Vetrák skolaboval. Komutátor kvalitne zodratý už po tých rokoch a uhlíky úplne na doraz. Dáme tam tieto. A predĺžime tomu trošku životnosť. Pre porovnanie, čo tam bolo a čo tam bude. Tak snad to chvíľu vydrží. Komutátor je vyčistený. Uhlíky vymenené. Ideme dokopy. Takže už je to aj zaspajkované. A to tam pekne pasuje. Bude fungovať. Beží. Tak to vyzerá, že chvíľu ešte budeme tento ventilátor používať.